situácia hospodár a dva obrovské párnokopytníky. Oznamujeme. Bude mlieko. To je tak obrovské zviera, že to som ešte nevidela. To je, že... A nám ale byk, oni utočia, nie? Výborne, som rada, ja som slúžka. Ešte veľké? Ja viem, že oni to rodeo robia, ne? A tak utočia, a to červenou, ne? On sa zbláznil. To nie sú zvieratá, to z kamióny, čo nám doniesol. Ja nemám na to vodičak, ja to šoferovať nebudem. Poď, ide ďalej. Vítaj, Martin. Veľo. Ahojte. Ahoj, čau. To je tvoje? To je teraz už vaše. A on sa... Ja ho idem zveriť do tvojich rúk, Karin. No na to zabudni. To nabere odvahu a chyti si poriadného vola. Môžem ho pohľadkať? Nech sa páči, poďte sa zoznámiť. Vol sa mi veľmi páči. Nejaký rešpekt určite mám z toho zvieraťa, ale nie som taký, že by som sa obal. Práve, že som skôr taký, že chcem ho pohľadkať, chcem sa s ním nejak zbližiť, hrať. Ja aj tu máš inak návod na použitie. Môžeš sa s ním postaviť medzi farmárov. Ej ďalej. No nahlas to zakrč, že by ťa počúval. Ej ďalej. Tak. Nahlas sa mu prihovor, aby to počul. Ho. Jak to robíš ty? A? Vidíš, ide to. Haleluja. Ja som mal rešpekt, keď sa doniesli barany, hej. Niesol som z Veroníkov jedného do tej ohrady a to má neskutočnú silu, tak si neviem predstaviť, čo tento bager so mnou spraví, keď ma nabúra. Máte tu vola, Bela z Oravy a máte tu jahodu z Prašníka. Belo je ochočený, kľudný vol, s ktorým sa dá pracovať, ktorý ľudí pozná, dôveruje im, nebudete s ním mať žiadne problémy, hej? Je naučený na to, že sa dá uviazať hocikde a odparkovať doslova jak bicykel. Tu kopyto má väčšiu ako ja hlavu a keď na Martin povedal, že to má vyše jednej tóny, no 1100 gramov to má, tak ako také auto mi doma parkuje. Kravička v živote nebola uviazaná, je vysokotelná, bude za chvíľku rodiť. Vašou úlohou bude sa s ňou skamarátiť. Všetko jemne, pomaly, s láskou, milo, aby v tomto pre ňu cudzom prostredí, aby ste vy boli takou oázou pokoja pre ňu. Všetko vplýva. Karinka, kam ideš? Poď medzi nás. Poď sem ku mne, ja ťa zoznámim. Ja mám doma králika. Poď, ja ťa zoznámim. To je taký väčší králiček. Poď, zoznámim vás. Ma kopne. Tak ale pôjdeme od hlavy, tam ťa nekopne. Mé porad, implant tam zarastie. Poď so mňou. Jak chceš byť porodná? Keď to Karin dokáže, každý to dokáže. Tak pomaličky, pekne. Krásne veľké zvieratko. Volá sa ako? Pamätáš si? Jahoda. Belo, daj sa normálne oňuchať. Pekne ho poškrapkáš opatrne. Situácia. Oňuchal ma. Tak. Máš pekný veľké zviera nikdy nedokážete ovládať silou. Povláči vás všetkých. Dobre? Musíte vždy po dobrom. Ja som aj krmil bíky, aj som pásol jalovice. A to človek si rýchlo zvykne, že to zvieratko vlastne mu neublíži, pokiaľ človek dáva pozor. Toto má vemena? On nemá vemeno. A toto čo je? To je chlap. Jej ďalej.